Zvonil. Ticho, cňaňa. Ticho, už sa zvonil. Prečo mám ísť ja? Čo keď sa mi niečo Sa stane? bojíš? Čo? Ježiško je dobrý. On Tak chod ty pozrieť. Ty. Prečo mám ja ísť pozrieť? Boj sa. A čo sa bojíte, Ježiška? Či čo? Vinko, ty si sa tešil, tak chod sa pozrieť, ty ideš? Kto je, Ale veľa musím. Tak chodte spolu. kto je brave? Veľa není brave. Ty si brave? Tak choď. Chod sa pozrieť. No. A čo sa stane? Čo sa dobre. Čo tam je? Čo? Bol tu? Áno. Bol tu? Hej, bol. Niekto tu prišiel z Bilderberg. Zase je môj Rudolf. Čo? Poď sa pozrieť. No tak počkajte, nie? Prvina. Čo? Vino na Bilderberg. Rudolf. No tak áno, ale jak to budeme robiť? To, tak teraz pekne si sadnite na kreslo, tu asi. Vino má prvý darček. Pozri, kto tam je. Kto to tam je? Rudolf. Rudolf.